Zdravím YouTube. Dneska tu máme ďalšie unboxing video. Bude sa to týkať najviac predných pneumatík. Dlhú dobu som používal tieto originálne HPI, ktoré sú aj na ceste aj do terénu. Ale v zatáčke sa nevedia tak dobre zarezať. Nedržia tak dobre stopu, takže pôvodne som mal tieto Lewis RC. Neboli zlé, dlho vydržali a stále ten dizajn bol akože super, ale dostal som na nich defekty. Praskla mi guma. Ukážem vám to tu zblízka. No, tu mám prasknutú trebárs. A proste vzadu mám Mad Max Big Digger, tak som ich chcel dať dopredu. Na týchto Lewis RC som mal aj túto prasklinu. A to boli... Ne. Lewis RC. Biuldos. Front. Takže máme tu znovu Mad Maxi. Tu je bližší. Pozrieme sa, ako vyzerajú predné Mad Maxy. Zadne mám buté na baji. Aby za sebou jednu jazdu. Takže aspoň budú všetky rovnaké. Porovnanky predný. To asi sú. Tenšie sú. O jednu radu. Je to porovnané s týmito starými. No takže to toľko to pneumatiky. Tak tu máme piny na karosériu. GTB Racing. To bude výmena za tieto plastové. Ktoré po havárii dopadnú asi takto. Teraz to rozbalíme. Takže uvidíme, ako to bude pasovať. Teda za tieto dve veci 20 eur, to je dosť, si myslím. Dobre, ešte tu máme krídlo. To je asi krídlo. Motor
Alebo rovan. Teraz neviem. Toto moje je dobre ošúchané v penetoch. Otrbané to krídlo, tak som si objednal nové. Tak teraz sa na to pozrieme. Akurát tieto špatné nálepky ma dorazili, toto je nepoužiteľné, nebo dubajú. Keď porovnáte farby, toto je ničom, toto si môžem nechať takýto fuj, odpad, do piče. Takže, je nové krídlo. Pravdepodobne. Tam pôjde RCMZ nálepka. Možno. Alebo sem. Neviem, ale nepôjde tu týmto farbám, lebo má tu 3, 4 odtiene v oranžovej. To je hrozné. Tie kanály. No dobre chlapci, tak zatiaľ. Díky za sledovanie a uvidíme sa pri ďalšom unboxingu, lebo pri jazde.